Nachádzame sa na pretekoch vo Zvolene, bežeckých pretekoch. My sa veľmi tešíme, že Zvolenská bežecká liga sa rozhodla týmto ročníkom podporiť Svetielko nádeje a zvlášť sa tešíme dnes, keď tu vidíme našich priateľov v tričkách. Pozrite, ako si srdečne podávajú ruky a budú bežať v tričkách Svetielka nádeje s logom Máme dôvod behať. Opýtame sa niektorých, prečo sa rozhodli práve behom podporiť Svetielko nádeje. Toto je Radoslav Kandra, ktorý už má za sebou niekoľko bežeckých pretekov. Tak prečo si sa vy rozhodli behom podporiť práve Svetielko nádeje? Tak Svetielko nádeje je organizácia, ktorá robí podľa mňa krásne veci a ja rád podporujem dobré veci, takže kvôli tomu, aby som zviditeľnil vlastne prácu Svetielka nádeje, to je vlastne prečo behám za Svetielko. Ten beh je aj o prekážkach, že? Ako sa vám ich darí zdolávať? Tak prekážky zdolávam. Vlastne keď mám na sebe toto tričko, tak dá sa povedať, že ešte lepšie ako bez toho, takže rád prekonávam prekážky a za dobrú vec určite dvojnásobne. Ďakujeme pekne, držíme dnes palce na tom behu, oslovíme aj Daubnerovcov, je tu Peťka aj s ocinom Peťom. Peťo, ty s otcom Peťom, dobre, nie s ocinom, tak s otcom Peťo, ty si sa prečo rozhodol práve v tričku Svetielka nádeje podporovať aj behom našu organizáciu? Pokiaľ som pracoval, tak som robil šoféra sanitky, 25 rokov. Robil som to pre detskú nemocnicu a tým pádom viem, že o to utrpenie detí je veľké, tak som takýmto spôsobom chcem podporiť, aby tie deti mali nejaký zážitok z toho, keď budú vidieť fotografie, že tí ľudia na nich myslia a sú pri nich. Dobre, ty si taký náš veterán v tom bežeckom tíme. Čo by si povedal tým, ktorí váhajú a rozmýšľajú o tom, že behať a pridať sa a zdolávať prekážky? Není rozhodujúce, koľko kto má rokov. Ja som začal bicyklovať 50-ročný, 65-ročný som začal behať. No, mám 68 a je to príjemné, keď vidím, že ako predo mňou bežia mladší, ale bežia aj starší. Je to krásny pocit, keď človek vidí, že všetci chcú športovať. Takže odporúčam to každému, aby skúsil behať. Nemusí behať 10 km, 20, ale stačí, aby sa prebehal. Dobre, ďakujeme ti pekne, držíme palce na trati a je tu skvelá atmosféra. My sa veľmi tešíme, že tu máme teda svojich bežcov a budeme si to vychutnávať od začiatku až do konca. Takže dnes vo Zvolene tešíme sa na vás. Môžem v rámci tohto bežeckého podujatia pozdraviť a veľmi pekne sa poďakovať organizátorom, ktorí sa rozhodli podporiť aj finančne, ale najmä takým dobrým, pozitívnym PR Svetielko nádeje, Centrum pomoci detskej onkológie v Banskej Bystrici. Takže ak tu dnes vidíte bežcov v našich tričkách, to sú ľudia, ktorí sa rozhodli podporiť Svetielko nádeje aj na trati. Ja som tu za naše občianske združenie, moje meno je Vanda Prandorfiová. Ak budete chcieť sa ma niečo opýtať, budem veľmi rada, odpoviem na vaše otázky. My už 15 rokov pomáhame deťom s vážnym onkologickým ochorením aj deťom s nevyliečiteľným ochorením. Pracujeme pri detskej fakultnej nemocnici v Banskej Bystrici. V máji 2002 to bude 15 rokov, čo pomáhame nevyliečiteľne chorým deťom, ale aj tým deťom, ktoré sa vyliečili a pomáhame aj rodinám po strate dieťaťa. My sme vďační každému za akúkoľvek finančnú aj materiálnu podporu, ale aj za podporu našej práce ako takej, pretože ak sa niekto rozhodne s nami spolupracovať a nás podporiť, je to pre nás pozitívne a motivujúce do ďalších rokov. Ja verím, že dnes prežijeme spolu pekné športové podujatie. Určite sa stretneme aj na ďalších behoch v rámci Zvolenskej bežeckej ligy
A ja verím, že sa mnohí z vás rozhodnú stať sa priateľmi Svetielka nádeje aj na Facebooku, kde sme veľmi aktívni. Určite tam nájdete aktuálne informácie aj z tohto podujatia. A na záver sa chcem naozaj veľmi, veľmi poďakovať všetkým organizátorom, ktorí sa v rámci tohto krásneho športového podujatia rozhodli spojiť príjemné s užitočným. A verím tomu, že tu dnes možno zaznie taký jeden veľký potlesk pre tie deti, ktoré sú momentálne aktuálne v nemocnici na detskej onkológii a budeme dnes na nich všetci spoločne myslieť. Ďakujem a prajem vám šťastný štart a cieľi, aby ste boli spokojní. My tu máme dnes v tejto vzácnej chvíli dvoch najdôležitejších ľudí týchto pretekov aj z Volenskej bežeckej ligy, Mareka Rojíka a Petra Drozdíka, ktorých sa chcem spýtať, prečo sa vlastne rozhodli týmto ročníkom podporiť Svetielko nádeje. Najprv dám slovo Petrovi. Ďakujem veľmi pekne, ja si to aj zoberiem. Bolo to spontánne rozhodnutie, ktoré zrelo u nás možno 2-3 dní, ale treba povedať, že tomu rozhodnutiu predchádzali spoločné stretnutia, ktoré sme mali na minuloročných behoch a veľmi sa nám páčila vaša činnosť, vaše aktivity a takýmto spôsobom sme sa rozhodli vás podporovať celý tento rok. Ďakujeme. Riaditeľom týchto dnešných pretekov je Marek, tak aj toho sa spýtam, ako vnímaš to vlastne prepojenie športu a také charitatívnej myšlienky? Tak ja si myslím, že šport má viesť práve k takýmto veciam, hlavne ku zdraviu a podobne. A myslím si, že podporou Svetielka nádeje podporujeme aj nejaký rozvoj zdravia u detí, ktoré ho, dajme tomu, nemali dopriaté. Takže dúfame, že im týmto pomôžeme. Tak ďakujeme veľmi pekne. Ešte by sme možno mohli povedať a pozvať na tie ďalšie ostatné preteky, ktoré sa uskutočnia v rámci celého ročníka. Takže dnes začíname s Volenskou koridou, nasleduje beh nočným zvolenom, respektíve šrejgom nočným zvolenom 18. apríla. Následne máme beh trošku mimo zvolená, ale je to len 6 km, beh oslobodenia Buče, to je 29. apríla. Nasleduje ďalší beh, ktorý bude až v júni. A ten sa nazýva beh Sídliska Západ v rámci Dňa Sídliska Západ. Je to krátky pretek, iba 7-kilometrový po rovinke okolo rieky Hron. Potom máme trošku pauzu v júni, zo 2 týždne a začíname hneď 1. júla behom Buď fit, nielen aj ty, ktorý sa koná na Bakovej jame. Povedal som asi, že 1. júla, teraz som si neistý, či som povedal aj dátum. Nasleduje veľké podujatie na Zvolenskej priehrade, beh okolo vodnej nádrže Môťova 12. augusta a celú bežeckú ligu završíme 7. októbra behom na Zvolenský Pustý hrad a štartujeme tu priamo na námestí, beží sa s prevýšením vyše 300 metrov, 6-kilometrová trasa. Ďakujem veľmi pekne, no a my si už len želáme vo Svetielku nádeje, aby sme mali čo najviac bežcov na trati a verím tomu, že aj na tých medailových stupienkov. Takže tešíme sa aj na medailové ocenenia, ktoré určite potom možno odovzdáme aj deťom na detskej onkológii. Ďakujem za rozhovor. Ďakujeme pekne.